Zorica Brunslik jedno je od najprepoznatljivijih imena narodne muzike na prostoru Balkana. Decenijama prisutna na sceni, izgradila je karijeru bogatu hitovima, rasprodanim koncertima i snažnim emocijama koje njene pjesme nose. Njena muzika, protkana tradicijom i ličnim pečatom, obilježila je generacije slušalaca i učvrstila njen status muzičke legende. Ali, iza reflektora i bine, o njenom privatnom životu godinama se govorilo tiho. Šta se zaista krije iza stihova "Volim ga"? Zašto je dugo birala šutnju i kome pripada njeno srce danas? U ovom videu otkrivamo trenutak kada Zorica prekida tišinu i prvi put otvoreno govori o svom životnom partneru. Ostanite s nama i saznajte priču koja je iznenadila javnost i dotakla mnoge. Po úvodných slovách, ktoré znovu pritiahli pozornosť verejnosti, prichádza chvíľa, na ktorú fanúšikovia čakali celé roky. Zorica Brunslik sa rozhodla otvorene pomenovať človeka, ktorý stojí po jej boku v súkromí aj v každodennom živote. V pokojnom tóne, bez senzácií, potvrdila, že jej životným partnerom je Alen Mujić, 45-ročný muž, ktorý sa doteraz držal mimo mediálneho svetla. K odhaleniu došlo počas rozhovoru v Belehrade, nahrávaného začiatkom roka 2025 v priestoroch televízneho štúdia, kde Zorica pôsobila uvoľnene a vyrovnane. Práve tam po prvý raz vyslovila jeho meno nahlas a potvrdila, že nejde o náhodný vzťah, ale o pevné partnerstvo, ktoré sa budovalo postupne ďaleko od očí verejnosti. Podľa jej slov zohrával Alen dôležitú úlohu najmä v období, keď sa venovala koncertným projektom a nahrávaniu nových skladieb, no zároveň potrebovala pokoj a stabilitu v osobnom živote. Pri spätnom pohľade si mnohí fanúšikovia dnes spájajú viaceré drobné signály, ktoré boli dlho prehliadané. Spoločné objavenia sa v zákulisí koncertov v Novom Sade a Kragujevci, nenápadné zmienky o podpore doma v rozhovoroch z rokov 2022 a 2023, či pokojnejší, vyrovnanejší prejav speváčky na verejných vystúpeniach. Všetko to dnes zapadá do jedného obrazu. Vzťahu, ktorý rástol bez tlaku médií. Zorica zdôraznila, že rozhodnutie prehovoriť dozrelo časom. Nešlo o snahu vyvolať rozruch, ale o prirodzený krok po rokoch mlčania. Partner, ktorý rešpektuje jej kariéru a zároveň stojí pevne nohami na zemi, sa stal súčasťou jej života v období, keď si najviac cenila pokoj, dôveru a vzájomné porozumenie. Táto kapitola jej príbehu tak získava jasné kontúry, podložené konkrétnymi faktami, miestami a momentmi, ktoré doteraz zostávali skryté. Na pozadí nedávnych osobných odhalení sa prirodzene vynára aj pohľad na mimoriadne bohatú kariéru, ktorá Zorica Brunslik vyniesla medzi najvýraznejšie osobnosti balkánskej hudobnej scény. Jej umelecká cesta sa začala nenápadne na začiatku 70. rokov, keď ako mladé dievča spievala v belehradských tavernách a reštauráciách. Práve tam si jej hlas všimol známy spevák Boras Pužiť Kvaka, ktorý v nej rozpoznal výnimočný potenciál a pomohol jej vstúpiť do profesionálneho sveta hudby. Prelomový moment prišiel v roku 1975, keď vydala debutový single Nedaj da nás rasťave. Pieseň sa v rekordne krátkom čase rozšírila po celom bývalom Juhoslávii a predaj presiahol hranicu 300 000 kusov. Tento úspech ju okamžite katapultoval medzi hviezdy a otvoril dvere k veľkým koncertným pódiám v Belehrade, Sarajeve či Záhrebe. V nasledujúcich rokoch sa jej meno pravidelne objavovalo na plagátoch festivalov a v rebríčkoch najpočúvanejších skladieb. Postupne vybudovala diskografiu, ktorá dnes zahŕňa 27 albumov a približne 15 miliónov predaných nosičov. Hity ako Košava či Abelek sa stali súčasťou kolektívnej pamäti publika a dodnes znejú v rádiách aj na koncertoch. Zaujímavé je, že už v 80. a 90. rokoch bolo možné pozorovať jej dôslednú kontrolu nad umeleckým smerovaním. Výber repertoáru, vizuálna prezentácia aj spôsob komunikácie s médiami boli vždy premyslené a konzistentné.
Neoddeliteľnou súčasťou jej verejného obrazu sa stal aj výrazný štýl. Ružové vlasy, ktoré prvýkrát zvolila koncom 80. rokov, sa postupne premenili na ikonický znak, podľa ktorého ju spoznali diváci naprieč generáciami. Tento vizuálny detail nebol náhodný. Bol signálom sebavedomia, originality a ochoty ísť vlastnou cestou bez ohľadu na trendy. Pri spätnom pohľade je zrejmé, že jej dlhoročný úspech nestojí len na silných piesňach, ale aj na vytrvalosti, disciplíne a schopnosti prispôsobiť sa meniacemu sa hudobnému prostrediu. Aj v obdobiach, keď sa stiahla z titulných stránok, zostávala aktívna. Nahrávala, vystupovala a systematicky si udržiavala kontakt s publikom, čo dnes vrhá nové svetlo na kontinuitu jej kariéry. Na kontinuálnej línii jej úspešnej kariéry sa však objavili aj obdobia napätia, ktoré výrazne ovplyvnili verejné vnímanie Zorica Brunslik. Najcitlivejšou témou sa stali jej politické väzby v 90. rokoch, keď sa netajila blízkym priateľstvom s Mirjana Markovič, manželkou vtedajšieho prezidenta Slobodan Miloševič. V tom období pôsobila aj v predsedníctve Juhoslovanskej ľavicovej strany UL, čo bolo vnímané ako jasné politické stanovisko, nie iba osobný vzťah. Tieto prepojenia sa naplno prejavili po októbri 2000, keď došlo k politickým zmenám v Srbsku. Zorica sa v nasledujúcich mesiacoch stretla s výrazným ochladením záujmu médií. Viaceré koncerty boli zrušené a v Belehrade i Novom Sade sa objavili protesty namierené proti verejným osobnostiam spájaným s predchádzajúcim režimom. Hoci nikdy nečelila oficiálnym obvineniam, spoločenská izolácia bola citeľná a trvala niekoľko rokov. Dnes mnohí spolupracovníci spätne poukazujú na to, že práve v tomto období sa speváčka stiahla do úzadia a sústredila sa viac na štúdiovú prácu, než na verejné vystúpenia. Ďalšia vlna diskusí prišla o mnoho rokov neskôr, keď sa jej meno znovu objavilo v mediálnych titulkoch v roku 2025. Tentoraz išlo o konflikt s mladým reperom Dezingerisa, ktorý vznikol počas nahrávania populárnej televíznej súťaže Pinkové zväzde. Rozdielne názory na hudobné hodnoty a spôsob hodnotenia súťažiacich vyústili do napätej výmeny názorov pred kamerami. Krátko na to Zorica oznámila svoj odchod z poroty, čo vyvolalo širokú diskusiu o generačných rozdieloch na hudobnej scéne. Zaujímavé je, že už pred touto udalosťou si diváci všímali jemné signály napätia. Strohejšie vyjadrenia v rozhovoroch, menej spontánne reakcie počas priamych prenosov či opatrnejší tón pri komentovaní modernej hudby. Tieto detaily dnes dostávajú nový význam a zapadajú do obrazu osobnosti, ktorá sa počas 10 ročí pohybovala nielen na vrchole popularity, ale aj v centre spoločenských a kultúrnych sporov. V kontexte prežitých tlakov a verejných sporov sa čoraz zreteľnejšie ukazuje aj životná sila, ktorou Zorica Brunslik disponuje od detstva. Narodila sa v roku 1955 v Belehrade a vyrastala v skromných podmienkach po rozvode rodičov. Jej matka zostala sama so 4 deťmi a z nízkeho platu zabezpečovala chod domácnosti, čo Zoricu veľmi skoro naučilo disciplíne a zodpovednosti. Tieto okolnosti dnes mnohí považujú za základ jej neskoršej vytrvalosti. Napriek rýchlo rastúcej popularite v 70. rokoch sa nevzdala vzdelania. Počas aktívnej speváckej kariéry ukončila štúdium na ekonomickej fakulte univerzity v Niši a istý čas sa venovala aj štúdiu práva, čo bolo v tom období medzi verejne známymi osobnosťami skôr výnimkou než pravidlom. Spolupracovníci si dnes spomínajú, že práve jej systematický prístup a rozvaha ju odlišovali od iných hviezd. Jej osobný život prešiel viacerými etapami. Zorica bola 4-krát vydatá. Prvými manželmi boli akordeonisti Zoran Tutič a Ľubo Kešeli. Stabilitu a pokoj však našla od roku 1985 po boku známeho hudobníka Miroľub Aranželovič Kemiš, s ktorým vytvorila dlhodobé a harmonické manželstvo. Je matkou 4 detí a práve rodinné zázemie sa postupne stalo pevným bodom jej života, čo sa v posledných rokoch čoraz častejšie odráža aj v jej verejných vystúpeniach a vyjadreniach. V tomto momente si Zorica Brunslik zaslúži predovšetkým pochopenie, pokoj a úprimné priania šťastia.
Po 10 ročiach na očiach verejnosti si dovolila byť otvorená a zdieľať kus svojho osobného sveta po boku Ellen Mujic. Nech je ich spoločná cesta naplnená zdravím, stabilitou a tichým porozumením, ktoré si chránia mimo reflektorov. Ak súhlasíte, že láskavosť a rešpekt majú v životoch verejných osobností svoje miesto, vyjadrite podporu jednoduchým gestom. Nezabudnite dať like, share toto video s ostatnými a subscribe náš kanál, aby sme mohli aj naďalej prinášať príbehy s ľudským rozmerom a úctou.